Polícia žiada občanov o pomoc pri pátraní po nezvestnom 62-ročnom Ľubomírovi Hudečekovi, ktorý má trvalý pobyt v Pustých Ulanoch. Z miesta trvalého bydliska odišiel v strede minulého týždňa, kde ho naposledy videli pri miestnom pohostinstve a predajne potravín. Menovaný muž sa už dlhšiu dobu zdržiaval a prespával v chatke pri rybníku v katastri obce Pusté Uľany. Od uvedenej doby sa zdržiava na neznámom mieste a doposiaľ o sebe nepodal žiadnu správu. 62-ročný Ľubomír je 175 cm vysoký, má svetlohnedé vlasy a zelené oči. Na tele má viditeľný handicap, chýba mu pravá horná končatina. Ak ste hľadanú osobu spoznali a poznáte miesto jej súčasného pobytu, akékoľvek informácie môžete zavolať na policajnú linku 158.